No, teraz sa usmievam, a cez zápas som sa moc neusmieval, ale toto je presne pohár. Takéto ťažké zápasy sú a dneska sme to pocítili, ale som rád za to, že sme postúpili. Ten prvý polčas sme mali pod kontrolou, aj keď mali tam aj domáci nejaké situácie, ale bol dobrý zápas. Obi dvoch strán vo vysokom tempe sa začalo a my sme chceli rozhodnúť ten zápas v prvom polčase, čo sa nám úplne nepodarilo, lebo dali sme len jeden gól a v takomto zápase, kde domáci stále žijú, tak 1-0 nestačí a to sa ukázalo v tom druhom polčase, kedy sme mali fakt potom taký zlý ten úsek v strede toho druhého polčasu, kedy vyrovnali a mali tam ďalšie nejaké závary, no ale potom si myslím, sme to trochu preskúpili a už tých posledných 20 minút sme si nejak tak ustrážili bez nejakých vážnejších situácií, aj keď stále tí domáci žili a bola tu už taká emócia na tom štadióne, ale ja som spokojný s postupom, aj s tým, že nebol optimálny ten výkon, ale proste máme veľa už toho na, za sebou, tí chalani sú unavení, teraz sa nám ďalší za dvaja veľmi dôležití kľúčoví hráči zranili, takže s týmto všetkým sa musíme vysporiadať. My sme nejakých hráčov aj rotovali, aby sme ušetrili sily, lebo hráme už sobotu a nehráme teraz zase ligu v nedeľu, takže máme málo času na regeneráciu, ale postúpili sme, spokojnosť, ideme ďalej.